Zdrowaś Maria, miłości pełna, Panie Boże, pożegnaj nas między nami, a pożegnaj niebo i żona Twoją dzieci. Wszelka Maria, Mama Boża, droga nas jedzi teraz i w moim usłyszy nasze amen. Maria, pomocnica, Wysia, Boga, Bóg za nas. Srdečne vás všetkých vítam na tejto dnešnej akcii, ktorá sa koná pri príležitosti mesiaca úcty k starším aj mesiaca zdravej výživy. Takže veľmi sa potešíme, veľmi sa tešíme, že vás prišlo v takom hojnom počte a veľmi sa tešíme, že naši učitelia 1-4 aj s vašimi deťmi pre vás pri tejto príležitosti pripravili pekný program. Takže prajem vám veľmi príjemné posedenie tu a potom môžete ochutnať všetky jedlá zdravé výživy, ktoré pre vás naše kolegyne pripravili. Je formálne, alebo také ako uvidím, ako v rodine. Hej, deti sa veľmi tešili. A musím povedať, že každé jedno chcelo aspoň kratučku básničku, pani učiteľka, ja chcem svojej babke a detkovi ukázať. To tak cítime aj my, učitelia, že veľakrát, možno aj my ako rodičia nemáme možno dobro času alebo trpezlivosti dotiahnuť aj tie domáce úlohy, tak veľakrát ste to práve vy, ktorí vďačíme za tú spoluprácu a pomoc. Tento kratučný program je takou odmenou za to všetku vašu námahu, za tú vašu trpezlivosť. Každočké ráno ťa za mňa pozdraví. Mamka, babka, všetky tety,
Betty. Ocko, detko ujovia, o futbale hovoria. A my deti, my sa hráme, na to celý pozor dáme. Obrovský je ten náš dom, veľa ľudí býva v ňom. Veľký, malý, mladý, starý, máme sa tam všetci radi. Bude sa vám páčiť veru, keď prídete na návštevu. Parkura ste práve stromy, nevidno tam veľké domy. Za to miesta je nám dosť všetkým deťom pre radosť. Vždy, keď máme voľný čas, hráme sa tam s babkou zas. Spočítať chcem kurz.
Thank you.
mesta. Nezbedník som, chlapček veru, každý to už o mne vie. Nohavice sa mi derú a ruky mám špinavé. Mám však srdce plné lásky k mojej babke premilej. Odpoviem mi na otázky a nežne ma privinie. Ja ťa ľúbim, babka moja, ty to iste dobre vieš, veď iba ty ma pohľadkaj po strapatej hlavke smieš. Len ty poznáš túžby moje, tak trošičku bláznivé, počúvam ma srdce tvoje i tvoje oči žiarivé. Duma, babka, duma stále, hoci som aj nezbedník, ja som iba dieťa malé, babka, babka, kakúdny. Cítite sa tu ako doma a veľmi, veľmi vám ďakujeme, že ste prišli.